Takže poďme teraz najskôr na tú prvú časť, čiže prejdeme si spolu tých 8 bodov, ktoré ste mali robiť. Ja vám dám tak ako predtým zdieľať obrazovku. Tak ako som vás prosila, v prípade, že budete mať nejaké otázky, píšte, je vás tu dneska veľmi veľa, tak nebude v mojich silách asi na všetko odpovedať. Ja sa potom k tomu vyjadrím a prípadne vám otázky pošlem. Dobre, takže nachádzame sa v týchto mstách, už ich veľmi dobre poznáte a ideme podľa tých 8 bodov, tak ako to bolo v tých pokynoch. Čiže číselníky a údaj o používateľovi. Keď si ich otvoríme, vy ste tu mali dva riadky, alebo možno niekto ešte máte. Tento druhý riadok treba vymazať. Čiže postavím sa na ten druhý riadok, stlačím klávesu delete, ostane mi to ružové, potvrdím F2, potvrdím, že to vymazať chcem a už vidím, že mám len tú jednu. Vždy, keď máme nejaký takýto textový dokument, tabulku, tak cez toto červené X-ko vypíname a dáme ukončiť. Čiže ideme ešte raz k používateľovi. Tu bolo treba si všetky informácie o vašich, teda všetky informácie o vás spraviť. Na zelených poličkách používame klávesovú skratku F10, čiže otvorí sa vám číselník, priradíte si ten daňový úrad, ktorý k vám patrí. Čo sa týka jednej veci, ktorú sme si nehovorili, a teda upozorňujem teraz na ňu. Kód FI. Kód FI vám ťahá z číselníka a musí byť vyplnený. Sledujme teraz, čo idem urobiť. My sa vrátime naspäť. Dáme si hlavné číselníky, tam ako sme boli, a dáme si dodávateľia, odberatelia. Dáte si oprava číselníka a tu si dáte svoje údaje. Tu si dáte svoje údaje, čiže stačí, že vyplníte obec, vyplníte IČO. Nemusíte úplne dopodrobna, len aby ten program vás vedel priradiť. Čiže dáte si názov obce, dáte si IČO, ulicu, ale viacej do podrobností ísť nemusíte. Uložíte cez F2, vrátime sa do tých údajov o používateľovi. A na tomto kód FI si otvoríte zase cez F10. A tu už budete tú svoju obec vidieť, ktorú si dvojklikom priradíte. A tu budete vidieť to vaše IČO. Čiže toto je určite vec, ktorú nemáte spravenú, tak vás poprosím takýmto spôsobom si to spraviť. Čiže ešte raz zopakujem, ideme do číselníkov, dáme si dodávateľia, odberatelia, jeden riadok prepíšete na seba, uložíte cez F2 a vrátime sa späť do toho údaje o používateľovi a na tom kód FI si ho cez F10 priradíte. Vlastne samých seba priradíte k sebe. Čo sa týka právnej formy, zase viete si to, zase otvoríte si číselník cez F10 a priradíte si tam buď obec, mesto alebo obecný úrad. Dvojklikom. To by bolo na tejto prvej strane všetko. Myslím, že s iným problémy neboli. Tu je potom teda banka, adresa a údaje o štatutárovi. Tu nejaké iné problémy nenastali, čiže to by sme mali ten prvý bod. Ideme na druhý bod, strediska. Tieto strediska si treba spraviť presne tak isto, ako ste mali útvary. Čiže v starom programe ste boli zvyknutí, že útvar mal väčšinou 1, 2, 3, 4, čiže kód bude ten 1, 2, 3, 4 a k tomu prislúchajúci názov. Ostatné riadky, ktoré nepotrebujete, vymažete. V prípade, ak potrebujete viacero riadkov, tak si ich doplníte. Musím vám to presne licovať s tým, keď si v starých mzdách otvoríte útvary. Dobre, to máme strediska. A teraz ideme na osobné údaje, ideme na tretí bod, konfigurácia podsystému. Na prvej strane každý tu máte ječko, lebo všetkým sme vám to nastavili, že ste jednoužívateľská verzia. Tým pádom túto tabuľku nevyplňame.
Toto ostáva tak, ako je. Zaujímajú nás tu dve veci a to je deň výplaty. Pokiaľ máte deň výplaty posledný deň v mesiaci, dáte sem nulu. Vtedy vám program bude automaticky doplňať posledný deň prislúchajúci danému mesiacu. O tomto sme si hovorili, čiže k tomu sa vrácať už nebudem. Na druhej strane tam nebol žiaden problém. Ak finančný príspevok nezadávate, tak si tu dáte nuly. A priamo sme robili. Týždenný pracovný čas si bolo treba predstaviť, pokiaľ máte 37,5 Vieš, ako to bolo najlepšie. Automaticky vám to do okna, ako ja môžem prečíslovávalo, respektíve prepočítalo na 7,5 potom na tej ďalšej strane, na tom ďalšom riadku. Čiže dalo mi 7,5 a v prípade obcí garančné poistenie je ENKO. Variabilný symbol pre zdravotnú poisťovňu vám bude stadiaľto ťahať. Čiže ak používate pre všetky zdravotné poisťovne jeden variabilný symbol, tak si ho vyplňte. V prípade, že používate pre každú zdravotnú poisťovňu iný variabilný symbol, tak to tu ostane prázdne. Zároveň platí, pokiaľ niečo neviem, alebo sa ma to netýka, pretože tento program funguje aj pre podnikateľskú sféru, tak jednoducho nechávam poličko prázdne. Údaje o vás, to vieme a to je v podstate všetko. Čiže tu sme si teda prešli bod 3 a ideme na bod 4. Tu bol trošku problém, takže to si ukážeme podrobnejšie. Nastavenie do osobné údaje, číselníky a teraz kategória pracovníkov. Kategória pracovníkov bola v tom predchádzajúcom programe nie až tak dôležitý údaj. V podstate, pokiaľ ste ho nemali vyplnený, program vám iba napísal, že doplní automaticky. Tu je dôležité to mať správne nastavené z jedného dôvodu, že keď si otvoríme niektorú tú kategóriu, tak tam máme dva hlavné údaje. A to, či sa nám sviatok prepláca mzdou a aký máme rozsah dovolenky. To znamená, že pokiaľ vy máte aj pedagogických zamestnancov, títo pedagogickí zamestnanci by mali mať svoju vlastnú kategóriu, pretože oni majú 9 týždňov dovolenky. Zároveň, ak teda máte, že jedným sviatok preplácate, druhým nepreplácate, zase si ich musíte rozdeliť. Čiže tu si nastavíte, koľko potrebujete a ako, nejak vás ten program neobmedzuje, čiže ten kód si viete nastaviť, názov si viete prepísať, zadáte si, či sa teda v sviatok prepláca, neprepláca a nárok na dovolenku. Skontrolovať potom si to viete aj podľa toho, čo máte pozadávané v osobných údajoch. Vy, keď si otvoríte vstup oprava údajov, tak v tejto časti kategória vidíte tie označenia T, T, R. Poprosím vás všetkých, aby ste si povypínali tie mikrofóny. Mne sa to tu nedá. Poprosím vás všetkých, aby ste si ich povypínali, lebo sa potom navzájom rušíme a nepočujeme sa. Vidíte, tuto to ide, ale tuto to napríklad. Aha, tam to nie je. Čiže kto ešte máte zapnuté mikrofóny, poprosím vás povypínať, lebo je nás tu veľa a potom sa navzájom vyrušujeme. Dobre, čiže v tomto stĺpci kategória vidíte potom to označenie tých pracovníkov, čiže aké jednotlivý ten zamestnanec má. Pokiaľ by ste to nejakému zamestnancovi chceli meniť, tak to meníte tu na prvej strane kategória s hviezdičkou.
Dobre. No a už sme na 5. bode a teda v samotných osobných údajoch. Zoberme si teda jedného zamestnanca a pozrieme sa, aké problémy nám tam vznikali. Niekomu sa nepreniesli tarifné platy, prípadne osobné príplatky. Pokiaľ sem zadáte a cez klávesu F2 vám neuloží, znamená to, že musíte ísť na 6. stranu. Na 6. strane sú dve veci. Je tu takýto prvý úzky stĺpček, kde sú 3 možnosti a to je buď N-ko, R-ko, alebo to môže byť A-čko. A ak máte N-ko, znamená to, že túto časť príplatku alebo respektíve platovú tarifu nezadávate. Vtedy vám tú platovú tarifu ani neuloží na tej prvej strane. Preto sem treba zadať R-ko a zadať sumu. V prípade, ak chceme nejaký príplatok, máme v percentách, tak zadávame Ačko, aby nám to prepočítalo automaticky. Zadáme percento a cez klávesu F9 nám vypočítalo tú sumu. Čiže dám si Ačko, dám si percento, stlačím klávesu F9 a program mi dopočíta tú výslednú sumu podľa tých percent. Čiže to by sme mali tie tarify. Trieda stupeň, to si treba skontrolovať, pretože tam sme hovorili, že tam tam vám to nebude dobre počítať. Zároveň tu máme zadané R-ko. A ak by ste chceli mať prepočítané automaticky, ja vás chcem len poprosiť, nerobte to hneď v prvom mesiaci, aby sme sa dopracovali k zdám. Bude na to cez rok dosť času, aby ste si to správne ponastavovali. Čiže aspoň na tejto prvej výplate si tam nechajte to R-ko a majte to tam zadané ručne, koľko má skutočne tú prax. A potom si to viete doladiť tak, že doba zamestnania je to, koľko robí u vás v organizácii a počiatočný stav praxe je tá prax, ktorá bola predtým, ako nastúpil k vám. Čiže keď si vy doplníte túto časť, dokopy vám to spočíta tie roky, alebo dáte, koľko je to dokopy, tak tu si potom môžete zadať to Ačko automaticky a bude vám kontrolovať program aj to, kedy má prestúpiť do iného stupňa, respektíve do inej triedy. Pokiaľ tu budete mať to R-ko, musíte vydávať pozor na to, aby už nedosiahol vek, kedy má prestúpiť do tej vyššej triedy. Čiže program na to nebude upozorňovať. Zároveň tu by som povedala, bola taká otázka na že náš zamestnanec má 45 rokov praxe a 49 dní. Podľa zákona je maximálne 40 rokov. To znamená, že program vás vyššie nepustí. Vtedy si tu zadajte proste R-ko a 40 rokov, lebo ono to počíta proste len do 40 rokov. Nedovolí vám to na viac, respektíve zákon neumožňuje dať vyšší príplatok, ak je tá prax viac ako 40 rokov, preto je to tu obmedzené na tých maximálne 40 rokov. Keď sme ešte tu, povedala by som, že v prípade pedagogických zamestnancov tu musíte mať vyplnené, či spĺňa alebo nespĺňa kvalifikáciu ten váš zamestnanec. Dobre. Ak máte úväzok nižší ako je základný, čiže nemá 7,5, ale má nižší, tak koľko hodín je v jednom dni, tak to doplňate sem do tohto okienka. Poprosím vás opäť povypínať si mikrofóny. Ešte stále tam máme niekoho, kto
neviem, obec Očová, máte zapnutý mikrofón. Fakt vás je tu veľa. Poprosím vás, povypínajte si to, nech sa nám to neozýva, nech vám to funguje tak, ako má. No, wow. Dobre. Pracovnoprávny vzťah je vždy, keď si zoberete cez F10, vždy máte tri možnosti a to je na dobu určitú alebo na dobu neurčitú, prípadne ostatný. Ak máte na dobu určitú, musíte mať zadané dokedy. Boli otázky, čo z... Super. Sekundu. Osobné údaje, vstup. Čiže v prípade poslancov poslanec je volený, nevieme síce presný ten dátum dokedy, ale vieme, že raz skončí. To znamená, že pri poslancoch aj starostoch treba tu mať dvojku a treba mať ten približný dátum, dokedy. Ono už potom, keď príde k tomu dňu tých volieb, alebo respektíve, keď už budete vedieť, že kedy, tak vtedy ho tam aktualizujete. Ale v každom prípade pri tých volených pri tých volených osobách musíte tu mať pracovnoprávny vzťah, čiže na dobu určitú a zároveň teda doplnený ten predpokladaný dátum, do kedy bude ten pracovný pomer trvať. Ja neviem, kedy budú voľby. Môže sa vám stať, že vám píše, že nemá kód okresu. Treba sa na toto zelené poličko nastaviť. Ono vám to tu aj radí, že stlačte tú F10. Stlačte F10, vyberte si nejakú tú obec a doplňte ju. Automaticky si ten program podoplňa tie kódy, ktoré potrebuje. Na druhej strane potom sme si toto hovorili. Bankový účet treba doplniť, neprenieslo to tam, čiže tie bankové účty si treba podoplňať. Čo sa týka tretej strany, tu typ zamestnaneckého pomeru, starosta tu bude mať 4. Lebo keď si pozrieme cez F1, tak je to iný právny vzťah. 2 je pracovný pomer a všetko, čo nie je pracovný pomer, je potom iný právny vzťah, čiže 4. Takisto sa stalo, že vám nechcelo uložiť údaje, pretože vám napísalo vám hlášku, že chýba vám dôchodok. To vidíme zase na tejto tretej strane. Čiže máme tu nejaký nárok na výplatu dôchodku. Ten vám preniesol, ale neprenieslo vám dátum. Pokiaľ ten dátum viete, tak si ho tam doplňte presný. Musí tam byť zadaný dátum, odkedy je priznaný tento dôchodok. Pokiaľ ho hneď neviete, tak si tam dajte nejaký a dajte si poznámku, že si to tam budete musieť aktualizovať v priebehu. Potom tých mesiacov, aby ste to tam mali správne. Čiže ak mi vyskočí hláška, nechce mi uložiť veci, ktoré zadávam, že nemám niečo s dôchodkom, tak je to tu na tretej strane, chýba vám tu tento dátum. Zároveň v tejto časti, keď sa pozrieme cez F1, nenájdete tu výsluhový dôchodok. Výsluhový dôchodok sa sem nezadáva. Čiže pokiaľ by ste mali zamestnanca, ktorý má len výsluhový dôchodok, tak tu na tento nárok na výplatu dôchodku bude mať poličko prázdne a ten výsluhový dôchodok zadávate len na prvej strane.
do tohto typ zamestnania. Ak ide o iné dôchodky, tak sa zadávajú na obidvoch miestoch. V prípade výsluhového dôchodku ten sa zadáva len tu na prvej strane. Dobre, ostatné tu bolo, myslím, že jasné. Tu teda máme to príspevok na stravovanie a to je buď ho teda N-ko nedávame, G-čko dávame gastrokarty, gastrolístky, alebo F-ko máme teda ten finančný príspevok. Pokiaľ posielate výplatnú pásku mailom, musíte tu mať zadané Ačko, zadanú e-mailovú adresu a zároveň sem si zadáte heslo to, ako to ten váš zamestnanec potom vie otvoriť. Na štvrtej strane, štvrtú stranu v podstate vôbec nemusíte mať aktuálne vyplnenú, ona sa vyplňa pri nových zamestnancoch, aby sa vám dala vytlačiť pracovná zmluva. S tým, že vy už pracovné zmluvy pre týchto zamestnancov máte, tak ju momentálne nepotrebujete. Čo sa týka piatej strany, zase túto piatú stranu k prvým výplatám nepotrebujeme. Keď si to budete chcieť potom časom doplniť, je to vhodné, ale není to nutné. Na šiestej strane sme si jednotlivé tie príplatky povedali. Čiže buď dáme R-ko, N-ko alebo Ačko podľa toho, či to máme zadané v percentách alebo máme pevnú sumu. Čo sa týka osobného príplatku, nie zvýš, príplatok. Vždy si na tých príplatkoch kontrolujte, či vám, ak vám to tá F9 neurobí, ten prepočet sem, čiže zadáte percento, stlačíte tú F9 a neurobí vám tú sumu, tak potom to znamená, že nemôžete to zadávať cez percento a musíte to zadávať len musíte to zadávať len pevnou sumou. Poprosím pani, ktorá je označená ZST, alebo pána, aby si vypli mikrofóny. ZST 27404, poprosím vypnúť mikrofón. Dobre. Čo sa týka ešte sme sa bavili s niektorými o tejto Trexime. Ak ste takí, ktorí ak robíte túto štatistiku pre Treximu, tieto údaje na prvý riad, tento odbor vzdelania, pokiaľ neviete ten dlhý kód, čiže predpokladám, že v starých mzdách to celkom nekorešpondovalo spolu, keďže sa to neprenieslo, tak sa to robí potom tu. Ideme na osobné údaje a ideme individuálne nahrávanie odboru vzdelávania. Dáme si Ačko. Otvoríte si tento PEDBF. Otvoríte si zamestnanca a ja tu nemám tých pedagogických, ale tam si potom otvoríte a tam sa vás pýta na to, že kedy ukončili to vzdelanie na rok a akú školu. A tam si potom viete vybrať zase, si otvoríte, či je to stredná škola alebo je to vysoká škola a následne tam potom nájdete tú príslušnú školu ešte aj s odborom, ktorý ukončili a tam, keď si to vyklikáte pre tých zamestnancov, tak potom vám to dosadí do tých osobných údajov na prvej strane. Keby ste s tým mali problém, tak mi zavolajte, nastavíme to spolu. Dobre, ja tu mám ešte také otázky, čo ste mi dávali. Bola tu otázka na
ak má zamestnanec dvakrát inovačné vzdelanie, no tento program neumožňuje a ešte má aj v každom iný dátum, neumožňuje to dávať dvakrát. Čiže zavolajte mi tí, ktorých by sa to týkalo, zase poviem vám to potom, že čo s tým spraviť. Posledný výplatný deň sme si hovorili. Ak chcete mať zamestnancov uložených podľa nejakého, ja neviem, poviem príklad, že buď si ich chcete poukladať podľa osobného čísla, alebo si ich chcete uložiť podľa strediska, tak si dáme usporiadanie osobných údajov. Osobné údaje, usporiadanie osobných údajov. A tu si vyberiete, podľa čoho si chcete tých zamestnancov usporiadať a program vám ich potom zoradí tak, ako si tu vyberiete. Čiže to zoradenie zamestnancov, aby ste mali v nejakom súvise a nie porozhadzovaných, tak sa nastavuje tu osobné údaje a usporiadanie osobných údajov. Čo sa týka ešte, ak máte nejakého dohodára, ktorý končil ku koncu minulého roka a bude teraz znova od prvý robiť, tak keď budete už v roku 2025, budete mať spravenú tú konverziu údajov, ktorú si dneska ukážeme, ako sa robí, tak sa postavíte na toho konkrétneho zamestnanca, stlačíte klávesu plus, program vám automaticky skopíruje všetko, čo ste mali pozadávané a vy si iba aktualizujete tieto dátumy, prípadne si aktualizujete nejaké údaje a uložíte cez F2 a program vám vytvorí nový riadok s novým zamestnancom. Čiže nemusíte to zadávať na novo, iba si to skopírujete cez plusko a zaktualizujete si tam údaje. Dobre. Posledné ešte, čo by som povedala, stupeň náročnosti práce, ak sa riadite zákonom 553, mali by ste tu mať zadanú jednotku. Aj keď si to pozrieme, tak zákon 553 má tu mať zadanú jednotku. To by bolo z týchto osobných údajov všetko. Mohlo sa vám ešte stať, alebo môže sa stať, že vám nejakých zamestnancov neukončil ten prechod dát, to prenesenie. Vtedy si treba toho zamestnanca otvoriť. Na prvej strane do tohto pracovného pomeru pod meno zadať účko a zadať, dokedy ten zamestnanec u nás pracoval. Uložíme si to cez F2, automaticky mi ho teda ukončí a zadá ten dátum ukončenia. Zase, keďže som tam robila nejaké zmeny, opýta sa ma, či to preniesť do mzdovej časti. A ideme si teraz ukázať tej mzdovej agende. Keď ideme do mzdovej agendy, vstup údajov, na výberové podmienky stlačame F2, ja ho tu mám teraz ukončené. Tu všetkých zamestnancov, tu musia byť len zamestnanci, ktorí nie sú ukončení. Čiže sú aktívni a budeme im počítať mzdu. V prípade, že tu v tejto časti mzdová agenda máte nejakých zamestnancov, ktorí tu majú účko v tom druhom stĺpci, treba ich stadiaľ to vymazať. Vymažete ich tak, že sa na nich postavíte, stlačíte klávesu delete, ten zamestnanec ostane červený, cez F2 potvrdíte, dáte áno a keď sa tam vrátime, tak vidíme, že už nám ten ukončený zamestnanec zmizol.
Čo sa týka tu, keď budeme robiť výplatu za ten január, vtedy si tu aktualizujete tie zvyšné dovolenky. Čiže tu budeme mať zvyšok dovolenky a tu máme nárok na dovolenku. Všetko je to v hodinách. Čo sa týka dovolenkového priemeru a denného vymeriavacieho základu. Ten denný vymeriavací základ nájdete v starých mzdách, čiže idete na zostavy, prehľady a tam je to potom 5. riadok, je to výpočet DVZ, tak tam v poslednom stĺpci nájdete tie hodnoty, ktoré zadáte na 4. strane. Čiže sem ich zadáte. Čo sa týka toho dovolenkového priemeru, dovolenkový priemer zadávate len vtedy, ak ste ho tam mali vypočítaný v tej tabulke zase v tých starých mzdách, idete na zostavy, prehľady a 3. riadok. A pokiaľ ste tam mali FP, tak nezadávate do programu nič. Pokiaľ ste tam mali nejakú hodnotu, tak ju treba zadať. Tu v prípade, že je to FP, tak sa to počíta podľa funkčného platu a teda program to bude dopočítavať. Dobre, to by sme mali tu. Ešte boli otázky, že či ide v hotovosti výplata alebo na bankový účet, tak to vidíme tu na 4. strane. Pokiaľ by ste dávali výplatu v hotovosti, tak tu budete mať háčko, ak to ide cez účet, tak tu bude Bčko, banka. Ak máte nejaké zrážky zo mzdy, že ste robili svojim zamestnancom, tak ich zadávate tiež sem na 4. strane. Do týchto riadkov. Vždy prvý nechávame na strávne, čiže tam nezadávame, aj keby sme strávne nemali. A do týchto ostatných zadávate tie zrážky. A posledné tiež ostáva prázdne, lebo to je na tie exekúcie, ako sme si hovorili. Ak máte DDS-ky, tak nás zaujíma 3. strana. Tu a zase buď zadávate percento, alebo zadávate pevnú sumu. A zároveň platí, že môžete mať pri pracovníkovi pevnú sumu a pri zamestnávateľovi percento, ale vždy niečo musí byť vyplnené a podľa toho vám to program prepočíta. Ak budete mať dohodárov, tak pri dohodároch máme vlastne 3 možnosti. Pokiaľ je to pravidelný príjem, môže mať buď pevne danú odmenu, vtedy ju zadávate tu na druhej strane. V prípade, že je to dohodár, ktorý je platený na hodinu, bude mať tu zadanú hodinovú mzdu, čiže koľko dostáva za hodinu. Keďže je to dohodár plánované, nemá nič, lebo on má úväzok 0 a zadáte mu iba odpracované hodiny. Zadáte mu odpracované hodiny a program prepočíta na základe hodinovej sadzby tú výslednú sumu. V prípade, že by ste mali dohodára s nepravidelným príjmom, tak jeho výslednú sumu zadávate na 6. strane. Tu zadávame do odmeny. Čiže ak sa jedná o nepravidelný príjem, tak až na 6. strane zadávame výšku tej odmeny, akú má. Dobre, čo sme si ešte neukázali, sú deti. Čiže mzdová agenda detí.
cez vstup oprava údajov. Tu máte všetky daňové bonusy. Môže sa stať, že tam máte už deti, ktorým daňový bonus nezadávate, čiže tie stade vymažete. Môže sa vám stať, že nemáte prepočítaný dosiahnutý vek. Vtedy sa postavte na rodné číslo, stlačte F9 a uložte cez F2. Ak by vám to aj tak neprepočítalo ten vek, skontrolujte si to rodné číslo, či to máte správne zadané, pretože podľa rodného čísla by vám malo ten dosiahnutý vek prepočítať. Zároveň musíte aktualizovať tento dátum a to je, že dokedy sa platí ten daňový bonus. Tu si dávajte kľudne dátum, kedy dosiahne to dieťa 18 rokov. Čiže podstata je taká, že sa tam dáva ten dátum, dokedy sa ten daňový bonus bude vyplácať, čiže môže tam byť ten rok kľudne 2029-30, len aby ste tam nemali nejaký natesno daný dátum, že si to neuvedomíte a potom vám prestane ten daňový bonus počítať. Dobre. Ak budete mať nejaké dieťa od nového roka, respektíve povedzme, že na toto dieťa poberal nejaký jeden zamestnanec a od nového roka bude druhý, tak iba v tomto, keď si spravíte tú konverziu do 25, tak iba v tomto osobnom čísle si vyberte iného zamestnanca. Čiže cez F10 si otvoríte a dáte ho k inému zamestnancovi. Ak budete mať nové deti, tak sa musíte ísť do tejto databázy detí, cez klávesicu Insert si doplníte to dieťa, priradíte ho k zamestnancovi a druhý krok potom musíte spraviť, že pôjdete na tento vstup údajov a dáte si prenos údajov z databázy detí. Toto robíme vždy, keď budeme robiť nejakú aktualizáciu v tom súbore detí, čiže vždy potom po nejakej zmene v tom súbore detí musíte tu spraviť ten prenos údajov z databázy. Čo sa týka všetkých tých úkonov a ako sa k tým zdám dostať, ja vám pošlem dneska taký stručnejší postup, kde nájdete také zase hlavné body, ako vypočítať tie mzdy a ako sa k tým výplatám dostať. Dobre. Ak by ste, čo sa týka ešte PN-iek, týchto 8 bodov sme si v podstate prešli, mesačná uzávierka ešte. Čiže ideme na mesačnú uzávierku, spustíte štart mesačnej uzávierky a vlastne program vám prepne do obdobia 1.25. Neznamená to, ale že už tam máte údaje, teda hodnoty na rok 2025, iba ste v období 1.25. To je dôležité predtým, ako budeme robiť tie následovné kroky, ktoré si vlastne dneska ukážeme. Čiže čo musíte mať spravené je štart uzavierky. Ak máte už tú uzavierku spravenú a teraz, ako sme si tie body prechádzali, ste zistili, že vám tam niečo chýba alebo to nemáte správne, vôbec to nevadí. Môžete si to doplniť teraz, ešte predtým, ako spravíte tú konverziu, alebo spravíte tú konverziu a dokončíte si to nastavenie potom. My sme len chceli predísť tomu, aby ste nečakali až doteraz, kým sa bude môcť spraviť tá konverzia na 1.25 a potom si nastavovať celý program. Chceli sme mať to, aby ste už boli s tým programom zoznámení, aby ste tam čo najviac tých vecí mali nastavených a nemuseli ste teraz vlastne všetko to nastavovať od začiatku. Čiže ak sme zistili, že niečo nám ešte chýba, tak to nevadí, ono sa to
dá zaktualizovať aj potom. Dobre, čiže toto máme prejdených tých 8 bodov. A teraz by sme si išli povedať niečo úplne, teda niečo nové a povieme si, ako sa dostanete k tomu, že budete mať ten program nastavený pre rok 2025. V priebehu dnešného dňa vám príde aktualizácia, tak ako ste boli zvyknutí. Príde vám aj takýto postup, čiže ako čo spraviť. V priebehu dnešného dňa vám príde aktualizácia, tak ako to poznáte do SMOSu, že je dostupná nová verzia podsystému IMSDy pre rok 2025, klasicky si ju dáte nainštalovať. Zase vám vyskočí, že teda inštalácia prebehla úspešne a dáte OK, tak ako ste boli zvyknutí doteraz. Čo sa nám ale v SMOSe stane? V SMOSe nám nastanú dve veci, že tu v IMSDách už budete mať rok 2025 a to, čo ste vlastne robili v tom 24., nájdete tu v minulých rokoch. Čiže budeme to mať tu, IMSDy 2024. Tu už máme nové mzdy 2025. Čiže prvý krok je iba to, že si nainštalujete ten program IMSDy, čiže v SMOSovej tabulke iba odkliknete, že chcete mať tú inštaláciu. Potom budete musieť urobiť registráciu programu. Zase sme vám to tu veľmi podrobne rozpísali aj s obrazovkami a my si to teraz ale spolu aj prejdeme, aby ste to videli, ako to bude vyzerať. Čiže sme v SMOSovej tabulke, otvoríte si tie IMSDy, otvoril sa nám nový program a ideme na súbor, dáte si registrácia. A tu si dáme výber disku. Na tomto si otvoríte C. SMOS. V prípade príspevkových organizácií alebo rozpočtových to je SMOS RO alebo SMOS PO. Ak by ste nevedeli, že kde ten SMOS máte, tak keď pôjdeme do SMOSovej tabulky, dáme si nastavenie, tak tu vidíte ten adresár SMOS. Čiže ja som na C SMOS. A vy tu budete vidieť SMOS RO, SMOS PO a tak ďalej. Čiže podľa tohto si viete potom pozrieť, že kam máte ísť. Čiže ideme na ten SMOS, nájdeme si IMSDy a nájdete si kódy. Tu v týchto kódoch nájdete každý ten svoj kód, vidíte všetci sa tu nájdete, čiže nájdete si ten svoj kód, kliknete naň a stlačíte OK. No mne to teraz nepôjde, lebo ja už to mám, ale vy sa tam potom dostanete až k tomu, že vám napíše takúto hlášku, že váš software bol zaregistrovaný, program bude ukončený a po spustení skontrolujte názov firmy a vstup do zakúpených modulov programu. Čiže vás upozorní na to, že teda vám to zaregistrovalo. Tým pádom máte už tú registráciu spravenú a čaká nás tretí bod a to je konverzia číselníkov z roku 2024. Zase ideme naspäť do tohto nášho programu. Toto sme teda zvládli a ideme číselníky, špeciálne funkcie. Všetko to v tom súbore ináč potom podrobne nájdete. Dáme si konverzia údajov z predchádzajúcej verzie a dáte Ačko.
Tu budete mať prednastavenú tú cestu toho vášho SMOSu. Dáme F2 a už tu dole vidíte, že ten program pracuje a robí tú zmenu. Kliknete na čokoľvek, zase stlačíme F2. Upozornil nás program, že ho máme ukončiť, čiže ho ukončíme, zapneme si ho ešte raz. A ideme na druhú časť a to je mzdová agenda, zase špeciálne funkcie, konverzia z verzie 24.01 a konverzia mzdových údajov. A to isté dáte Ačko, dáte F2 a zase vidíme, že nám to robí. Mne to tu skáče chyby, ale vám to skákať nebude, alebo ich takto tiež odkliknete. Tu si skontrolujete, či vám to nezmenilo. Čiže ak máme posledný deň výplaty, budeme mať posledný deň výplaty. Čiže takto si to prejdete, ono by to malo ostať presne takisto, ako ste to mali. Odkliknete cez F2. A zase nám povie, že máme program ukončiť a zapnúť ešte raz. Čiže ukončíte, zapnete ho ešte raz a v tomto momente je program pripravený na to, aby ste v ňom mohli spracovávať mzdy. To znamená, že tu, keď ja otvorím tú mzdovú agendu, vidím, že som 25.01 v tom modrom pásiku a keď si dám vstup, tak vidím, že som 1.25. Toto ale môžete robiť len, ak ste v období 1.2025 v tom pôvodnom programe, príde vám tá aktualizácia do SMOSu a až po tej aktualizácii toto robíte. Ak sa vám stalo, že ste sa preklikli náhodou do nejakého ďalšieho obdobia, že nie ste v januári 2025, zavolajte, my vám to vrátime naspäť. Musíte byť proste v tých pôvodných znách v období 1.2025. V tomto súbore všetko to podrobne nájdete tak, ako sme si to my teraz ukázali, čiže určite sa vám to ľahko podarí spraviť. Čo sa týka týchto nových miest. To poličko M, tie mzdy budú rúžové, čiže viete, že už máte tie nové a že môžete pracovať. V príručkách a dokumentáciách nájdete jednak tú príručku, ktorú máte vytlačenú, ale nájdete tam aj súbor Update 2025. Sú to veci, ktoré sa nájdete tam tento súbor, čiže nájdete tam to, čo sa menilo podľa zákona a zároveň tam nájdete aj zmeny oproti predchádzajúcemu programu, ktorých ale není veľa, takže a zase sú tam aj také, ktoré sa vás netýkajú, takže keď niečo nájdete, čo vám nič nehovorí, tak sa toho nezlaknite, ono sa to týka podnikateľov. Ak sa dostanete do tejto časti, tak už teraz môžete robiť tie výplaty. Zase, ak ste našli niečo tam predchádzajúcej časti, čo nemáte doplnené, kľudne tuto sa viete do toho vrátiť. Viete si to tu, viete si tie údaje aktualizovať, doplniť. Presný ten postup toho výpočtu miest, ako na to ísť, vám pošlem. Chcela by som ešte, dajte mi chvíľku, ja len prejdem tie vaše otázky, či som na nič nezabudla a potom sa ešte k jednej veci vyjadrím. Pýtali ste sa ešte na tvorbu sociálneho fondu. Mzdová agenda, výpis lomeno tlač, toto sú vždy tie aktuálne, F2. A tu máme tvorba sociálneho fondu. A tu máte to percento, z ktorého si vy ten sociálny fond robíte. Čiže tu si zadáte to percento a stlačíte klávesu F2.
Čiže ešte raz, mzdová agenda, výpis lomeno tlač. Tu už vidíte, že vy ste tu mali nejaké 12-kové mzdy a takto po každom mesiaci vám budú pribúdať tie súbory, čiže vždy to mzdy samotné, DBF sú tie aktuálne. A dáme si tvorba sociálneho fondu. Dobre, čo sa týka péniek. Penky, teda sme si, ako si nastavujete, ukazovali. Ak sa jedná o dlhodobú penku, čiže ja neviem, poviem príklad, začala už v októbri a dlhodobo teda bude trvať naďalej, tak ako sme si hovorili, vždy ju treba ohraničiť v rámci toho mesiaca, za ktorý robíme výplaty. Čiže v tomto prípade by to bolo od 1 do 31 a dá sa tam to Ačko ako pokračujúca nemoc. A takto to budete robiť, až pokým tá penka neskončí. Ak vám nastal náhodou prípad, že penka začala prekročila mesiac, teda začala v decembri a prekročila mesiac v prvých 10 dňoch, tak mi zavolajte. Bude to tam treba špeciálne nastaviť, aby vám to správne dopočítalo. Ak vám tá penka je pokračujúca, ale už pokračuje v následovných dňoch, čiže nejaká, že začala povedzme 1. decembra a pokračuje, tak si ju len normálne nahoďte ako pokračujúcu s Ačkom a nahodíte od 1.1. a dokedy tá penka trvá. Ak by ste mali akékoľvek nezrovnalosti, nevedeli si pomôcť, volajte alebo píšte mail, ja sa vám ozvem. Len by som vás chcela veľmi pekne poprosiť. Je vás veľa, ja som tu sama a každý máte iný ten výplatný termín. Ja viem, že vaši zamestnanci sú možno zvyknutí mať tie výplaty čo najskôr, tak ich poproste o chvíľku trpezlivosti v tomto prvom mesiaci, lebo budeme potrebovať ten čas, kým sa nám to podarí. Preto vás chcem poprosiť, tí, ktorí máte tie dátumy výplaty neskoršie, nevolajte hneď ten 1., 2., 3. deň, nechajte priestor tým, ktorí majú ten výplatný termín 5., 10. Nech tí majú priestor, nech nemajú tam ten skok, že kedy tie výplaty tí zamestnanci dostanú. Ja sa vám budem snažiť pomôcť všetkým, ako budem vedieť a čo najskôr, tak ako ste boli doteraz zvyknutí, ale musíte to brať tak, že je to nové aj pre nás, snažíme sa čo najviac. Ja mám pre vás nachystaný zase celý postup, ako sa k tým zdám dostať a verím, že väčšine z vás pomôže a že nebude tam toho veľa tých problémov. Preto buďte prosím trpezliví. Ja si vždy píšem, kto volá a volám naspäť. Čiže keď zavoláte 2-krát a nezdvihnem, nevolajte už 3., 4., ja si to nájdem, ja vám zavolám a vyriešime to. Dobre, toto by som vás chcela poprosiť. A poslednú vec, ktorú by som dneska ešte povedala, je strávne. Strávne bolo veľmi komplikované aj v starých mzdách, kým sme ten finančný príspevok nastavili tak, aby fungoval a aby išiel tak, ako má. No v týchto mzdách je to pre niekoho horšie, pre niekoho lepšie. Majú tu len jeden systém toho, ako to strávne dať. V podstate to robia tak, že na konci mesiaca, trebárs dneska, 31. oni pošlú výplaty na každý deň toho februára. Čiže pokiaľ je 20 pracovných dní vo februári, tak oni pošlú ten finančný príspevok na 20 pracovných dní. A potom to do miest zadávajú cez ten príspevok na stravovanie do tých 3 riadkov, kde
Tieto prvé dva riadky im program dopočíta automaticky, tie čísla, a tu len dajú ten aktuálny nárok, a to je ten nárok, vlastne, čo sme mali, že no, koľko skutočne ten zamestnanec tých strávnych lístkov spotreboval za ten január. A vtedy im čiže tu dali ten počet dní, koľko skutočne za ten január to malo, a program im to rozpočítal do tej mzdovej agendy na tú druhú a štvrtú stranu. Čiže dáva to sem a dáva to potom do tých zrážok sem. Ak by ste sa dali na tento spôsob, určite by to bolo najjednoduchšie, najideálnejšie. Je mne a určite všetkým jasné, že sa to nedá spraviť z dňa na deň. Každý to máte nejako, skoro každý to máte ináč. A preto by možno bolo aspoň zo začiatku, kto to bude chcieť úplne dokonale nastaviť, tak zase bude mi volať, budeme to spolu nastavovať, tak aby ste to mali. Kto by si to chcel aspoň na začiatku uľahčiť, že počka, kým sa to nastaví do tej dokonalosti, kde prídeme na to teda, že ako to spraviť, tak by sa vás veľmi pekne chcela poprosiť, komu by to nerobilo problém a aspoň na tento prvý mesiac to si odľahčil. Tak si vypočítajte každému zamestnancovi, koľko máte vyplatiť toho strávneho, a zadajte mu túto sumu na túto druhú stranu. Lebo táto suma na druhej strane, ktorá sa sem zadá, je tá, ktorá skutočne do tej výplaty ide a ktorá bude tomu zamestnancovi vyplatená dokopy. Čiže zrátate finančný príspevok zamestnávateľa, finančný príspevok zo sociálneho fondu, dáte si sumu, dáte na koľko dní mu to máte vyplatiť a tú sumu si sem zadáte. Toto je takéto najjednoduchšie, čo vám viem teraz poradiť. Potom budete musieť to strávne konzultovať osobitne, pretože hovorím, každý máte nejaký iný prípad a to strávne je tak zložité, aj v tom predchádzajúcom programe, nie ešte v tomto. Čiže pokiaľ by si to chcel niekto aspoň na začiatku uľahčiť, aby ak máte hlavne ten krátky termín a potrebujete mať tie výplaty čo najskôr, tak si sem jednoducho zadajte tú sumu toho, čo idete tomu zamestnancovi vyplatiť a doriešime to potom. V prípade, že to chcete mať vyriešené hneď, tak potom volajte a keď bude priestor a keď sa dostanete na rad, tak ja vám zavolám a spolu to vyriešime. Dobre, to by bolo všetko. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Verím, že sa vám podarí nainštalovať ten program. Ak by ste mali s tou inštaláciou akýkoľvek problém, volajte aj na pevnú linku, s tým vám tu vieme pomôcť viacerí. Pokiaľ už budete mať problémy s tým samotným výpočtom, tak potom budete musieť kontaktovať mňa. Ja vám veľmi pekne ešte raz ďakujem za pozornosť. Oddychnite si cez víkend a budúci týždeň plnou parou vpred a podarí sa nám to, nebojte sa. Pekný víkend, dovidenia, do počutia.